No a ideme dnu. Chcem sa pozrieť na toto bohatstvo, ktoré stavali okolo 620 rokov. Začali v 13. storočí, skončili v 19. Bolo to aj prerušované. Bol to aj sklad pre krmivo za veľké francúzskej revolúcie. Bolo to aj bombardované druhou svetovou vojnou, aj poškodené čiastočne, ale nepodarilo sa to zrútiť. Ani otrasy bomby neotriasli základmi, na ktorých to postavené. To je uchvatné. To je proste... No však posúďte sami, aj keď vy máte len tak polovicu z toho, čo môžem vidieť ja. Hej. Cez video je to predsa len iné, ale preto to točím, lebo sa snažím aspoň trošku to približiť. No ale čo je tu ďalšia uchvatná vec, že ten fakt, že to trvalo vyše 600 rokov, hovorí o tom, že pekne je v brožúrke napísané, že tí ľudia vedeli, že ich to presahuje. Tí ľudia vedeli, že sa nedožijú dostávania. Možno tí na konci už vedeli, že sa dožijú, hej, ale tí, ktorí začali a mnohí ďalší, vedeli, že sa nikdy nedožijú tu na zemi dostávania také katedrály. To je obrovské svedectvo viery. A presahujú tohto diela. No a prečo to vlastne začali stavať? Kto by vedel povedať? No, kto povedal, že kvôli relikviám troch kráľov, tak mi odpovedal správne. Aj keď tento dom je z 13. storočia, ale predtým tu bol starý dom a tu bol zrejme vybité a nie všetky sa podarilo zrekonštruovať tie vitráže. Ináč tie vitráže až tak sa úplne neorientujem, ale čítal som, že vlastne je na nich zobrazený od Genesis až po posledný súd. Čiže to je uchvatné, že naozaj bibliotéka Pauperum, že skutočne túžbou tých, čo to stavali, bolo, aby ľudia mohli poznať písmo, poznať tradíciu, poznať svoju vieru katolícku a potom ako museli tú vieru mať, keď takéto niečo stavali. A tam vzadu vlastne, tam sa dostaneme skôr, tam je práve ten relikviár s tromi kráľmi. To bude samostatné video, lebo to je samostatná časť, že pokladnica v podstate viery, relikvií. No a tuto ešte je taký bočný oltárik. Jednak je tuto Panna Mária a tam sa kláňajú, neviem, či traja králi, ale sú tam nejakí králi. Krásne to vyjadruje to, že koľky mocní tohto sveta sa poklonili pred Bohorodičkou. A tu pre nás by to bola obrovská vzácnosť a tu je to len jeden z menších relikviárov, hoci vzácny, veľmi krásny a obsahuje tam proste kosti mnohých svätých mučeníkov. Ani to neviem všetko prečítať, ale tu je nejaký ani to neviem poriadne prečítať, ale tu sú nejakí mučeníci s vyobrazeniami ich životov. Opa. Bližšie sa nedostanem, lebo je to zavreté. Krásny oltár, úžasný. To je neuveriteľné. Už len toto jedno dielo. To je fakt uchvatné. Takže toľko zatiaľ z katedrály.